vítam vás pri dieli Kavičky s developerom, kde s Marekom preberieme dedičnosť. Je to náš ďalší diel v téme úvod do objektového prezentovaného programovania. Vítej, Marek. Čaute. V reálnom živote, keď sa povie dedičnosť, alebo že som niečo zdedil, to znamená, že, že som získal nejaký majetok, peniaze po nejakom pozostalom. Čo to znamená v programovaní? ako môže sa na to pozerať aj z toho majetkového, ale v tom programovaní sa na to pozera skôr z toho genového pohľadu. OK. Hej, čiže tam tá dedičnosť sa snaží na podobnú tú, tú, genovú dedičnosť v našom svete. Napríklad, keď sa pozrieš na zvieratá, tak je tam nejaká tá hierarchia tých zvierat, rôzne druhy sú, hej, máš proste cicavce, suchozemské živočichy, vodné živočichy a podobne a niečo také vieš namodelovať napríklad aj v tom objektovom programovaní pomocou dedičnosti. Mm, hm, viem si to predstaviť, že, že keď mám napríklad mačací šelmy, tak v tie jedné ktoré sú napríklad mačka domáca aj tiger, hej, určite hm. sú to odlišné zvieratá a aj zrejme asi povahovo a veľkostne iné. A ako to teda vieme teda dať do, to, do tej porovnania s objektmi v Java napríklad alebo v objektovom orientovanom programovaní? No a je to v podstate analogia s tým reálnym svetom, hej. keď si vieš vlastne v Java to namodelovať, že si dáš vlastne takú základnú klasu, abstraktnú bude napríklad zviera mm -hmm. hej, a od nej môže dediť potom e, suchozemský živočích, môže od nej dediť e, vodný živočích, môže cicavec od nej dediť a vlastne od týchto ďalších potom, ako je cicavec od cicavca, môžu dediť o, o, ostatné živočichy, ako mačka, pes a všetky tie cicavce, všetkých nepoznám, ale od vodných môže byť napríklad valeríba, žalok, kosatka. OK. A čo to znamená v praxi? Hlavne, sa zameráme na tú vlastne analogiu k triedám v Java napríklad, tak že čo to v praxi znamená? No v praxi to znamená to, že ja by som to odporúčal používať, aj sa to má používať, kvôli tomu, že vlastne tá logická štruktúra toho kódu je lepšia, hej, čiže lepšie sa to manažuje ten kód, čiže mení, je flexibilný. Umožňuje to využiť polymorfizmus, ktorému sa budeme venovať v ďalšom dieli. A je tam toho veľa. V podstate znovu použiteľnosť toho kodu, hej, keď sa o tom bavíme. Že vlastne do tých abstraktných tried môžeš dať tie spoločné vlastnosti, ktoré majú tie zvieratá, keď sa bavíme o zvieratách. Môžeš tam dať nejaké spoločné metódy. Napríklad každé zviera potrebuje jesť. Tak môžeš si dať do spoločnej tej napríklad animal triedy alebo zviera triedy si môžeš dať nakrma metódu, a tá bude vlastne spoločná, keď, ju, keď tam zrobíš už aj implementáciu, tak bude spoločná vlastne pre všetky tie zvieratá. A keď aké zviera bude to chcieť zmeniť, tak jednoducho prepíše tú metódu. Hm, čiže viem si to predstaviť tak, že, že napríklad tá funkcia jesť, by, alebo metóda jesť by teda bola pre všetky teda živočichy nejakým spôsobom definovaná, ale nie implementovaná. A to znamená to, že, že v prípade, že to je to správne, alebo tá, tá funkcia toho jedenia je pre iné zvieratá iná, napríklad, že kráva je, je nejak seno a, a mesožravec je meso, tak tá implementácia je práve v tomto iná, áno? Áno, môžeš si to aj takto predstaviť. Super. Ty si kde videl takú najväčšiu silu tohto dedičnosti, tejto dedičnosti pri, v reálnom živote? Kde by si povedal, že, že ti to tak najviac dalo a uľahčilo život? Ja to často používam napríklad pri modelovaní objektov, ktoré držia alebo spracovajú data z databázy, napríklad v Java je také EPA, aj tak na entity, keď modelujem, tak často používam napríklad dedičnosť. Lebo niektoré entity môžu mať spoločné veci, ako napríklad môžu mať IDčko, Môžu mať stejnaké, keď je to napríklad integer alebo long, môžu mať dátum poslednej zmeny, dátum vytvorenia, kto to modifikoval, kto to vytvoril a podobne. Čiže takéto veci môžete napríklad do tej spoločnej, abstraktnej klasy a potom tie triedy vlastne dedia od tej klasy a už automaticky majú tie, tie jednotlivé property v tom. Tej ja čiže ti to urychlí teda programovanie a nejakým spôsobom sprehľadní? E, Hej, aj keď napríklad e, zmeníš, že už nebudeš chcieť používať, e, ako bežne sa to asi nerobí, ale keď nebudeš chcieť používať, budeš chcieť zmeniť formát datumu, napríklad, ak sa ukladajú, tak to vieš zmeniť, napríklad toho datumu vytvorenia, tak to vieš zmeniť tej abstraktnej triede a automaticky to to aplikuje pre všetky tých, ich, všetkých jej potomkov. V ktorý je dedi, áno, z tejto triedy, super. Dobre, e, viem, že máš prichystaný aj nejaký príklad pre nás, e, tak by som sa mohol na neho pozrieť. Jasné. Veľmi rád. tak ja som si tu pripravil jednoduchý príkladik s našimi zvieratkami obľúbenými, náš ZOO projekt. A, tak poďme na to. A, vytvoril som tu takú základnú triedu, a, tu úplne vrchnú na tej hierarchii, a je to animal alebo zviera. Je to abstraktná trieda, keďže nemá zmysel z nej vytvárať objekty, lebo by to nemalo zmysel mať nejaké všeobecné zviera. A má tu základné atribúty, ako je personal number, name, váha, druh zvieraťa. Máme tu konštruktor definovaný na, na vytváranie tohto zvieraťa. Abo tu máme getre, setre. A máme tu napríklad už aj e, tzv. defaultné implementácie metód ako je feedme, aj tu je len nejaký jednoduchý výpis s nejakými parametrami a máme tu aj who am I, čiže kto som, tiež ako defaultnú implementáciu, ktorá bude vlastne spoločná pre všetky, pre celú tú hierarchiu tých zvierat. A potom tu máme ďalšie triedy, ako je napríklad vodný živočík, je to tiež abstraktná trieda, ktorá dedi od tej našej základnej triedy, ako je ANIMO, ale pridáva jeden atribút, ktorý je dĺžka. No, tu je nejaký konštruktor na vytváranie a tohto zvieraťa. Má tu setre pre tú zdĺžku, getter, setter. A potom pridáva ďalšiu metódu. A to je metóda swim, keďže vlastne vodné živočichy by mali vedieť plávať všetky. A to je len nejaká základná implementácia. Ďalej tu máme abstraktnú triedu suchozemských živočích, ktorá tiež dedí od tej základnej triedy animal, alebo zviera, a pridáva vlastne atribút váhu nevahu, pardon, výšku. je tu konštruktor, sú tu getre, setre a to je všetko. Hej, nepridáva žiadnu inú metódu k tej základnej triede, len proste jeden atribút. A následne sa poďme pozrieť, ako vyzerajú tie naše zvieratá. Tak mačka, keďže je suchozemský živočích, tak dedí od suchozemského živočicha, od tej abstraktnej klasy. Hej, pridáva tu vlastný atribút, ako je srsti. Hej, má tu na to getter, lebo ten sa nebude meniť, ale len sa bude na ňo dotazovať. A pridáva tu ďalšie svoje dve metódy, ako je bež a kráčaj. Hej, čiže to sú vlastne oproti tej základnej funkcionalite, funkcionalite pridané tie dve metódy, ako je bež a kráčaj. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšie zviera. Máme tu psa, ktorý je v podstate to isté. Hej, len je to v podstate úplne to isté, len je to iná, iný potomok. Máme tu ďalej žaloka, ktorý dedí ale už od vlastne toho vodného živočicha, ale nepridáva žiadnu, žiadny ďalší atribút, čiže je tu len konštruktor, ktorý prevoláva vlastne konštruktor z tej superklasy. Potom tu máme veľrybu. A tu na vlastne pred názonú ukážku som ukázal, tá dedí tiež mimochodom od, tej, od toho vodného živočicha. Ale napríklad sme sa rozhodli, že tu napríklad prepíšeme metódu HMI a takisto prepíšeme metódu No A teraz keď sa pozrieme na našu main metódu, tak tu jednoducho proste len sú tu nejaké výpisy informačné, vytvoríme si tých našich, tie naše zvieratá na začiatku a následne sa na nich volajú tie tie metódy, tie who am I, walk, run, feed me. No a keď si to spustíme, tak tu máme jednoduchý výpis, kde môžeme vidieť, a tento výpis je z tej vlastne abstraktnej tredy, čiže sa zavolá tá, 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 základná implementácia v tej, tej base klase, tuším je to v animal. Potom tu máme Mačka chodí, mačka bežím. hej, to sú vlastne tie metódy v tej mačke. Potom tu máme, tu sa volá metóda feedme, čiže to je, ten, to je tá základná implementácia, ktorá je v tom NMO. No a potom tu máme psa, ten je v podstate to isté, aj on má svoje metódy, tie pre behanie a kračanie, tie ostatné ako je že kto som a feed me vlastne zdedil od toho animal. No a potom tu máme žaloka. Ten dedi tu, kto som od klasicky zobrazuje sa metóda respektive výpis sa zrobil z metódy v animal ale pridáva tú metódu e, swimming. Hej, ale to je metóda, ktorá je v tom aquatic animal respektive v tom vodnom živočichu, čiže sa vykonala tá. Následne tu je metóda feedme, ktorá sa vykonala tá, ktorá je v, tej, v tom animal. A potom tu máme veribu, ktorá je zaujímavá, lebo vlastne tá prepísala tú metódu v čiže keď, ako vidíme tu vo výpise, sa vykonala tá, ktorá je v tej verybe, I, I am whale. Takisto prepísala metódu uh, swim, čiže tu je napríklad výpis uh, whale, I'm too lazy to swim today. A potom je tu metóda FIDMI, Me, ktorá je tá štandardná, čiže tá sa neprepisovala, je tu výpis vlastne z tej, tá sa vykonala tam na tej animal klase. Čiže takto jednoducho vieme si vlastne namodelovať tú štruktúru celú a čo je vlastne super na tom, že tie základné spoločné veci a atributy metódy vieme dať do tých vlastne abstraktných tried a následne, keď chceme niečo odlišné, čiže buď pridať atribút, tak ten sa pridáva buď potomkovi, alebo keď chcem napríklad prepísať metódu z predka, tak ich viem jednoducho prepísať týmto štýlom, ako sme si ukázali. Takže to by bolo všetko v dedičnosti. Ďakujem. Tak vítej naspäť v štúdium. Ďakujem. Um... Keď si teraz vlastne ukázal tú ukážku, tak ja som si uvedomil jednu vec, že na pochopenie celé, celého toho, um, celej tej dedičnosti ti chýba uh, ešte pojem polymorfizmu, ktorý budeme rozberať v, ďalšej, die, v ďalšom dieli a tým by som vás celú upozorniť na možnosť odoberať tento kanál a, a tým pádom vám neújde ďalší diel, kde vám dovysvetlíme uh, aj, aj tento pojem. A na konci určite uzavrieme aj celú, uh, celú tému objektu orientovaného programovania, aby, aby sme to dali do nejakého celého obrázku. Ale späť k tej dedičnosti. Mm. Ono to tak vyzerá, ako sme sa hrali hej, mm -hmm. na, na tomto príklade. Mohol by si ale povedať, že kde sa to najviac v praxi uh, využíva a uh, čo ti to prinieslo, alebo prečo to, prečo to ty používaš? Tak ako som už spomínal, ja to používam hlavne na modelovanie domenového modelu alebo nejakého databázového modelu v Java. Aj tam sa to najčastejšie používa a, a používam to takisto, aj keď, aj keď robím nejakú biznis logiku, nejaké servisy. Hej, a proste, v... častokrát máme niečo také, že sa tam opakuje nejaký ten kód, tak potom vlastne vytvorím tu nejakú abstraktnú triedu, kde ten opakujúci sa kód presuniem a ostatné, tí potomkovia sa dovolávajú len na ten o, opakujúci sa kód. E, a tým pádom to mám na jednom mieste. Čiže napríklad, keď to chcem zmeniť, ten opakujúci sa kód, tak ho zmením na jednom mieste a zmením ho vlastne pre všetkých jeho potomkov. E, a v prípade, že vlastne nejaký ten potomok potrebuje mať nejakú inú tú implementáciu, tak môže si ju proste jednoducho zmeniť cez prepísanie metódy. Hm. Čiže povedané také trošku inými slovami, e to, tá dedičnosť, hlavne a celoobjektové programovanie, uľahčuje nám programátorom život tým, že si to vieme my abstrahovať do nejakého reálneho príkladu života. Tak si povedal práve v tejto domenovej znalosti niektoré mm. príklady. Hej. Čiže, čiže tak e, by som to aj uzavrel. Marek, ďakujem ti za vysvetlenie pojmu dedičnosti. E, vám ďakujem za sledovanie tohto dielu a týmto vás chcem pozvať na sledovanie ďalšieho dielu. Ahojte. Čaute.